Ahojte budúce mamičky, vítam vás v tomto videu, kde by som vám chcela povedať aspoň nejaké základy, aby ste mali informácie o tom, prečo je dôležité dbať na stravu počas tehotenstva a dokonca už aj pred ním. A nespoliehať sa na to, že keď tehotenstvo prebehne v poriadku, tak aj všetko ostatné bude vlastne v poriadku, pretože tá strava naozaj má obrovský vplyv na to, akým spôsobom sa bude to bábätko vyvíjať, a to pozor, nielen počas tehotenstva, ale aj po ňom. A dokonca po narodení, možno aj keď bude staršie a tak ďalej. Takže moje meno je Veronika Vaľová, som odborníčka na výživu, ktorá sa venuje hlavne mamičkám a budúcim mamičkám, ženám, ktoré sa snažia schudnúť zdravým spôsobom, bez nejakých drastických diét a týmito vecami. Takže dnes sa pozrieme teda na tú tému tehotných mamičiek, ktoré často riešia, čo vlastne majú jesť a tak ďalej. Dnes to nebude úplne o tom, čo majú jesť, ale o tom, aký teda ten vplyv stravy má vlastne tá výživa na ten vývoj plodu. A v ďalších videách si potom postupne povieme, čo je vhodné jesť, čomu sa treba vyvarovať, čo je prospešné nielen pre matku, ale aj pre vývoj bábätka a prečo. A čo môže naopak škodiť. Takže nezabudnite odoberať tento kanál a pozerať aj najnovšie videá, ktoré budem postupne pridávať. Vplyv stravy budúcej mamičky na vývoj bábätka, to je dnešná téma. A ako som už spomínala, nemusí sa ukázať ten možno nejaký nedostatočný príjem stravy alebo nepokrytá potreba tých konkrétnych živín v strave i hneď po narodení bábätka. Aj keď máme tendenciu si to častokrát myslieť, že keď sa bábätko narodí v poriadku, tak si povieme, že vlastne ani nezáležalo na tom, či som si občas dala nejaké to víno, prípadne niekto, kto fajčí, tak si povie, že bábätko je v poriadku a nemá to nejaký vplyv na jeho vývoj. Ale práve tieto veci sa môžu ukázať oveľa neskôr. Môže sa to napríklad objaviť na dýchacích cestách toho malého bábätka, že môžu mať nejaké problémy, hlavne ak hovoríme o tom fajčení teda počas tehotenstva, ale ak aj napríklad je nejaká podvýživa matky. A pozor, to nemyslím len tak, že podvýživa, že je celkovo málo, ale môže to byť aj spôsobené tým, kedy má matka proste nemá vyváženú tú stravu a stále je dookola to isté, alebo je veľmi nezdravo, napríklad sa stravuje na nejakom fast foode alebo na nejakých takýchto neúplne ideálne zdravých potravinách a chýbajú jej potom živiny, ktoré by mala v tej strave prirodzene mať, a tým pádom sa to odzrkadľuje aj potom na tom zdraví toho bábätka. Takže je to naozaj dôležité dbať na to už nielen počas tehotenstva, ale ešte pred ním. Ak už plánujete, že chcete byť mamičkou, je fajn myslieť na to, čo vlastne v tej strave máte, a kde sa najviac zdržiavate, či nie ste veľmi v takom nejakom prostredí, ktoré môže škodiť už vám a takisto potom aj tomu bábätku, alebo či sa skôr zdržiavate na nejakom čerstvom vzduchu, či chodíte na nejaké prechádzky, či ste vonku, nie ste vonku. Všetky tieto vlastne vplyvy a takisto aj stres vplyva na to, akým spôsobom sa vlastne začnú tie pochody diať. A dôležitá vec je tá, ľudia si naozaj niektorí myslia, že už keď teda zistia, že sú tie žienky tehotné, tak vtedy začnú riešiť tú stravu. Ale môže byť niekedy už neskoro. A z toho dôvodu, že vlastne zistíme, že sme tehotné až v nejakom 4. týždni zhruba. A vlastne do toho 4. týždňa sa už veľa vecí udeje a niektoré vývojové pochody sú už uzavreté u toho bábätka a nedajú sa tým pádom zvrátiť. A nemusí ísť len o nejaké viditeľné veci, ktoré sa dajú zistiť možno na ultrazvuku, ale môžu to byť aj nejaké veci, ktoré nie sú takým, nie že voľným okom, ale nie sú badateľné už počas tehotenstva, ale môžu sa to napríklad odvíjať potom aj na tých kognitívnych schopnostiach toho dieťaťa po narodení alebo vo veku, kedy už má, neviem, 3-4 roky a zistí sa, že proste sú tam nejaké nedostatky. Takže v tomto si myslím, že je naozaj veľmi dôležité dbať na tú stravu matky, ale aj na to prostredie, v ktorom sa nachádza a na ten stres, či žije v nejakom strese alebo nie, snažiť sa ho nejako minimalizovať a žiť proste čo najzdravším životným štýlom. Okrem týchto kognitívnych schopností, ktoré som vám spomínala, na ktoré má vplyv vlastne tá strava, tak sú to aj veci ako napríklad obezita alebo nadváha dieťaťa. A tá sa môže vlastne odvíjať takisto od toho, že môže mať matka napríklad príliš
príliš kalorickú stravu, ktorá nie je vyvážená, ktorá neobsahuje dostatok živín, ale naopak dostatok látok, ktoré až tak nepotrebuje. A môže sa stať teda, že je zbytočne v kalorickom prebytku a môže sa to potom odzrkadľovať aj na tom zdravotnom stave toho bábätka. A dokonca existujú štúdie, že matky, ktoré sú v nadváhe alebo trpia obezitou počas tehotenstva, tak je tam vysoké riziko, že ich deti už vo veku 3 rokov budú trpieť nadváhou alebo dokonca možno až obezitou. Takže je veľmi fajn myslieť na to. Ale pozor, dôležitá vec. Mamičky, nedržte žiadne diety počas tehotenstva. Ak ste boli aj zvyknutá predtým na niečo také, že vynechávanie sacharidov, vynechávanie pečiva, vynechávanie neviem čoho, tak skúste počas tehotenstva myslieť na to, že potrebujete všetky zložky v strave. Pokiaľ vám samozrejme lekár neurčí inak, pokiaľ nemáte možno diagnostikovanú tú tehotenskú cukrovku, kde vám presne povedia, čo máte a nemáte jesť. Ale v prípade, že ste úplne OK, tak sa snažte teda myslieť na to, aby ste aj tie sacharidy v strave mali. To znamená nevynechávať pečivo, nevynechávať prílohy k mesu alebo celkovo pri jedle, pretože práve v tehotenstve sa nám uvoľňuje ešte viac inzulínu ako v bežnom produktívnom veku, kedy nečakáme babätko. A tým pádom je aj väčšia potreba tých sacharidov. A ide o to, že ak by sme tu telu nedodali tie sacharidy, tak môže upadnúť do hypoglykemie a to je veľmi nebezpečné ako pre tú matku, tak aj pre plod. Takže nie je to sranda a naozaj počas tehotenstva netreba držať žiadne diety. Povieme si potom v ďalších videách aj o tom, koľko by sme zhruba mali pribrať, v akom období je to priberanie vyššie, v akom je nižšie, v akom trimestri a tak ďalej, takže nemusíte sa bať, všetko vám vysvetlím. Ale ide hlavne o to, aby ste sa teda nesnažili držať nejaké striktné diety, nejako si odopierať konkrétne druhy jedla, pretože okrem toho teda, že môžete upadnúť do tej hypoglykemie v prípade sacharidov, tak sa môže stať aj to, že vlastne nedodáte živiny ako sebe, tak aj tomu babätku, ktoré potrebujete. Úlohy teda, ktoré by mala tá strava mamičky spĺňať, sú 3 alebo 4, ktoré som si ja zapísala. Takže ja si trošku pomôžem aj papierom, ak vám to nevadí. A prvá z nich teda je, že musí poskytnúť všetky potrebné látky pre správny vývoj plodu v dostatočnom množstve. To je vlastne to, čo sme hovorili, že je veľmi dôležité, aby jedla matka dostatočne veľa, ale aj vyvážene. Pretože nestačí jesť málo a zdravo, lebo tým nepokrie tie všetky potreby, ktoré potrebuje, ale ani nemá zmysel sa prejedať nejakými blbosťami, ktoré nespĺňajú zase tie nutričné parametre, pretože to vlastne potrebuje ten plod. A samozrejme netreba jesť za dvoch, ako si mnoho ľudí myslí, to v žiadnom prípade, ale treba navýšiť tú kvalitu toho jedla tej matky oproti tomu možno, čo jedla predtým. Závisí samozrejme, aký mal jedálniček predtým. A ďalšia vec je poskytnúť dostatok živín pre zväčšenie orgánov matky. Treba myslieť na to, že budete teda priberať počas tehotenstva, že sa tomu nevyhnete a má to takto proste byť. A na to, aby sa vlastne mohli dobre vyvíjať všetky tie orgány matky, aby mohli rásť, čiže maternica, prsné žľazy a takisto aj objem krvi, tak na to potrebujeme dostatok živín opäť. To znamená, že nejde o to, aby sme nejakým spôsobom kaloricky presahovali bežný príjem, ktorý sme doteraz mali, ale naozaj musí byť ten príjem toho jedla nutrične bohatý. Ďalšie z úloh sú veľmi dôležité a to sú vlastne zásoby, ktoré si vytvára ako bábätko, tak mamička. A sú to hlavné zložky u bábätka, ktoré sa tvoria v pečení, čiže železo. A vlastne to železo je tvorené už počas toho tehotenstva a preto je veľmi dôležité, aby ho matka mala v dostatočnom množstve. Vlastne budete aj kontrolovaná lekárom a on vám možno aj odporúči navyše železo, ak ho máte teda málo a zistí sa to z krvi, pretože nemusí to stačiť pre potreby aj matky, aj toho bábätka. A to bábätko si ho vlastne teda tvorí v pečení pretože potom po narodení ho bude mať v tom mlieku, ktoré bude mať pri dojčení, ho bude mať málo. To znamená, že bude viac čerpať z tých zásob, ktoré má v pečení, ako z toho konkrétneho materského mlieka. A až potom, keď prejde na tie príkrmy, niekedy okolo 5. 6. mesiaca,
kedy už začne mať vlastne jedlo s obsahom železa, čiže nejaké mäso, tak vtedy vlastne začne naberať to železo zo stravy. Ale dovtedy je v podstate odkazané na tú svoju pečeň a zásoby v nej. To je jedna vec. A druhá je podkožný tuk, ktorý sa tvorí u toho babetka už v tele matky. A je to vlastne kvôli tej termoregulácii, lebo po narodení sa narodí babetko nezrelé a tá termoregulácia sa vlastne vyvíja takisto, takže je to aj kvôli tomu. No a čo sa týka matky, tak tá si vlastne tvorí zásoby v tele, hlavne vápnik a takisto podkožný tuk. Vápnik je pre dojčenie, pretože potom počas dojčenia vlastne matka stráca ten vápnik, ale v podstate, keď ho má dostatok už v tých zásobách, tak je to pre ňu lepšie. Samozrejme, že už aj počas dojčenia musí dbať na to, aby ten vápnik v strave mala, ale v tehotenstve je to veľmi, veľmi dôležité práve preto, aby sa predchádzalo tým deficitom, pretože to mlieko materské nie je závislé priamo od stravy matky počas toho dojčenia, ale práve od tých zásob, ktoré už v tele má. Takže je skvelé, ak tie zásoby tam reálne sú. A to vlastne nemusíme sa bať toho, že by babetko malo málo toho vápnika. Ono si stále potiahne dosť, ale môže trpieť matka. Čiže môže sa stať, že budú sa jej kaziť zuby, môžu sa jej oslabiť kosti a s tým všetky spojené veci, ktoré nechceme. A chceme tomu predísť. To znamená, že aj preto je veľmi dôležitá strava s obsahom vápnika už počas tehotenstva, aby sa pokryli tieto potreby. No a ten podkožný tuk, ktorý u matky vzniká, sa vlastne deje preto, aby sa potom mohol prekonvertovať na ten tuk, ktorý sa využije pri dojčení. To znamená, že sa ho nemusíme vôbec báť, je to úplne prirodzené, že rastieme aj s tým tukom, ale je to práve preto, aby sa potom mohol využiť pre to materské mlieko. Takže tak nejako. No a tak keď si zhrnieme, čo by vlastne tá strava mala obsahovať počas tehotenstva, tak v podstate mala by mať takéto nejaké pravidlá, že mala by byť ľahko straviteľná, to znamená, aby zbytočne nezaťažovala aj trávenie, aj celkovo tie pochody v tele, pretože matka, budúca mamička má celkovo spomalené tie pochody, aj tráviace a tak ďalej, takže aby to nebolo zaťažujúce. Má podporovať prechod čriev, čiže aby sa zbytočne netvorili nejaké zápchy, aj keď tie sa budú tvoriť aj tak, ale vieme tomu predchádzať práve tým dobrým jedálničkom, alebo respektíve to aspoň minimalizovať tým dobrým jedálničkom. No a čo je dôležité, nemá ukladať tuk vo zvýšenej miere. Čiže nemali by sme teda jesť brutálne tučné mäso, čo vlastne ani sa neodporúča, alebo nielen mäso, ale všeobecne jedlo bohaté na tuky a už vôbec nie napríklad sladkosti, alebo jedlo, ktoré je bohaté na tie transtuky, čiže fast foody, sladkosti a iné ultraspracované potraviny, ale skôr prirodzené potraviny zdravšieho charakteru, ktoré si spracujeme my same doma, alebo manželia, alebo niekto doma. Takže tak nejako by mala tá strava vyzerať. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte do komentára, rada vám na to zodpoviem. Prípadne, ak máte nejaké konkrétne vaše otázky, ktoré by ste chceli so mnou prebrať, tak môžete ma kontaktovať skrz formulár, ktorý vám takisto dám dole do popisu a opýtať sa priamo osobne, tak aby to nebolo nejako verejne zverejnené. No a prípadne, ak by ste chceli využiť aj nejaké moje ďalšie služby, tak v podstate tie nájdete na stránke www.akochutizdravie.sk, kde si vlastne môžete vybrať jeden z konkrétnych balíčkov, ktoré tam mám pre mamičky, pre budúce mamičky, alebo aj pre mamičky po pôrode, ktoré sa snažia zhodiť nejaké to kilečko. Zdravou cestou hlavne. Takže ďakujem krásne za pozornosť a vidíme sa teda v ďalších videách. Ahojte!